Vitajte v druhej časti videa z Maroka. Začíname v meste Merzouga pri Dunovom poli Air Kebi. Dnes máme oddychový deň a to znamená, že každý rieši to, čo potrebuje. Ja potrebujem zalepiť dušu a poobzerať sa po možnostiach výmeny pneumatík. Trošku sa tu roztrhávame, každý rieši to, čo potrebuje. Hen tam chalani chillujú, ja idem dať zalepiť tú dušu moju nešťastnú. Tuto Španieli štartujú hen tam niekde do piesku. Tak dúfajme, že sa nám dnes podarí vyraziť. No a takto toto vyzerá. Po úspešnom vybavení všetkého, čo bolo treba, sa dohadujeme na výjazde do Dún. To sa ale tak nejak odkladá až do neskorých hodín. No, vyrážame z hotelu a ideme do Písku. To bude bomba, takto nerozjazdený hneď. No, tak jedem, som zvedavý kam. Ale jedem. Ty vole, no toto je něco. Ha. Let's go. No, volil som si inú trasu. Snáď sa mi to tam podarí prekľučkovať. To netuším, aké je prudké, ale dobre. To vyzerá byť hodné. Dobre. Prudké zatačky sú problém. Kam ideš? Sem musíme ísť. A práve tu nastáva problém. Chvíľu čakám na Pavla, lenže ten sa mi postupne stráca v diaľke. Medzi tým v skupine na WhatsApp zistujem, že existuje trasa a ešte sa snažím dobehnúť zvyšok chalanov. Lenže slnko je už príliš nízko nad obzorom, prestáva mi to dávať zmysel a tak sa nakoniec otáčam späť, vraciam sa naspäť do Dúnu okolo hotela. Keď človek zaťaží to zadné koleso, tak to ide. A teraz znova nevieš kam. A jo. Dobre, no. Tak aspoň fotku spravíme, veľa. Tu sa práve učím, že tlačiť motorku po piesku do kopca nie je úplne efektívne. Nejak na to človek ale prísť musí, že? No, teraz sa to pekne otvára, no. Tá cesta proste vidíš. Je to tak? A je P. Sme sem prišli unavení. Každý potreboval už čosi vyriešiť. Či už nejaké technické veci, alebo tak. A proste sme vyrazili strašne neskoro. Potom sme sa roztratili ešte. A hold no. Ale dobre. Paráda. Tam je nejaká Duna. Ja som očakával, že aspoň na ňu sa dostaneme, ale nepodarilo sa. Proste už je neskoro. Je veľa hodín a jak svieti to slnko, ono pôjde stále ďalej a ďalej.
Človek vidí tú najazdovú hranu, ale ak sa k nej blíži, vôbec nevidí, aká je prudká. A hlavne za tým absolútne. Sa to nedá odhadnúť, čo je za tým proste už v tej tme. Takže bohužiaľ, vyššie nejdem. Musím nejako nájsť cestu dolu. Nejakým rozumným spôsobom dohrkotať sa do nášho hotelu. Ten by mal byť tam niekde. A asi nám končí tento zázrak. Čiže teraz treba hlavne strašne opatrne do miest, do ktorých nevidno. Dobre, motorka postojí, teď to musíme obzrieť. Tu som vôbec nevedel odhadnúť charakter horizontu a tak som zvolil peší prieskum. Bolo to ale OK a postupne som sa dolu dunkami dostal až naspäť do Merzougy k hotelu. Nasledujúci deň pokračujeme z Merzougy pomerne známou cestou cez Ramliu a Sidi Ali smerom k Dunám Erkšegaga. Je to dosť dlhá etapa, ale veľmi pekná. Prechod v Preťavi. Tento sa tam škrábe o ten stĺp. Si má nejaké blchy alebo čo. Pohľad, kam idú. Jak to majú premyslené. Jak majú trasu nastavenú. Z Merzougy nás vyprevádza asfalt, dokonca stretávame aj skupinu veľkých motoriek. Ráno je znova extrémne veterné, okolie je parádne a krátky úvodný presun po asfalte, kým je ešte chladno, vôbec nevadí. Asfaltový presun ale nemá dlhé trvanie, ako náhle skončí, čakajú nás prevažne obrovské saharské planiny spestrené o kamenisté horské prejazdy. A ideme na Ramliu. Ešte by to malo byť 60 km. Máme takúto peknú roletku. Uvidíme, čo nás tu čaká. Toto je novinka, rolety sme ešte nemali. Roleta, šutre, roleta. Máme znova nejaké obydlie. Uzina Rimal. Obercamping Restaurant. A keby tu neboli tie stĺpy elektrického vedenia, tak by to bolo pekné. Tak, nemôžeme mať všetko na každom horizonte. Všade čosi, Riad Belvedere. Som sa zapozeral. Pozerám, tu je vole. To vyzerá asi ako jazero nejaké vyschnuté. To je breh. Toto je popraskané také akože to ide do bahna a potom to vyschne. Tu sa blížime k dedinke Ramlia. Ja sa to tu snažím asi aj ukazovať, už si nepamätám. Každopádne je to tu veľmi pekné. Ramlia, alright. Paty série. Tieto motorky ma dobre pomýlili. To nie sú naši. Aha, čaute. Podľa informácií za Ramliou mal začínať nejaký fešfeš, ešte predtým ale bola známa cestička pomedzi ploty. Na fotke vyzerá fakt pekne, ale ostnatý drát, ktorý je v oboch plotoch, motivuje k poriadnej opatrnosti. Feš. Potom už začal avizovaný fešfeš a bolo to prvé stretnutie, kde bol miestami poriadne hlboký. S klasickým pieskom ako v Merzouge sa to nedá porovnať. Kudy, vole. Vole, fakt. Akože, toto je iný level. To ako piesok sa môže schovať, no. Piesok je totálna pohoda oproti tomuto. Je taká múčka toto. Hravé úseky za Ramliou, no. Vďaka fešfešu boli aj malé dunky pomerne nepríjemné na prejazd. Predné koleso nechcelo držať smer a zadné len hrabalo a zrýchliť bol pomerne problém. Úsek ale nebol dlhý, postupne sa krajina znova otvorila a dominovali znova rýchle segmenty. No čo, vyjde nám to nejako, či?
Ide, dobre. Cool. Je úlet, ako na pohľad rovná cesta vie byť v reále uskákaná. Ale šlo sa tu dobre, bola to sranda. Speedbumps, vole. V týchto miestach bolo stôp vyjazdených veľa, ale kvalitatívne medzi nimi neboli zásadné rozdiely. Ale skúsime vpravo, no. Mohla radšej obísť. Kade ide chalan. Neviem, jak sa to volá, ale taký jednoduchý názov, jak Hyde City alebo Peace City alebo niečo také. Možno tu aj niekoho stretneme. Tu som stretol svojich spolusúputníkov. Butik Mamuch Essence. Takže bude aj benzín. Nazdar, kuci! Čo si mi piplo, ale šiel som po hlavnej a som si vral, že prejdem dedinu a ak vás neuvidím, tak pozriem. Ber si. Zo Sidi Ali vyrážame v trojici. Začíname zase vypalovačkou po rovnom tvrdom vyschnutom dne. Aký hrebeň. Poďme to pozrieť. Vítajú. Uej! Si celý? Tam nohu pod tým taký. Dobre. No za malo. Hlavne, že sme celí všetci. Ďakujem. Signature stromček, vola. Dobre. Smer je dobrý. Tieto stromčeky sú jak vystrihnuté z kalendárových fotiek. A znova pálime po neskutočných rovinách. Cestou už stretávame väčšie množstvo turistov ako doposiaľ. Tu napríklad veľká skupina na historických motorkách. Myslím, že to boli nejaké staré vzducháče, XT a podobne. Máme pauzu. 186. No. Miestami dobré, miestami horšie. Gumy držia. Ja tiež. A bolo to teda veľmi vhodne zvolené miesto na oddych, pretože onedlho sa mali podmienky zmeniť a dlhé rýchle roviny sa stať minulosťou. Zatiaľ ale držia riadne vypalovačky a high-speed test odpruženia. Trasa vedie blízko hranice s Alžírskom a prechádzame niekoľko vojenských checkpointov. Za checkpointami máme ešte chvíľu príjemnú rovinu, no to sa rýchlo zmení. Šutre. A to som sa tešil, že to bude spestrenie, vole. To pestré to je? Čožo to? Čože, vole. Občas kamene trochu povolia a je priestor aj trochu sa pokochať. A veru, že je čím. No áno, dobre na fotku. Aby nám nebolo málo kameňov, klesáme z horského prejazdu takouto mňamkou. Krajina sa potom zase na chvíľu narovná a naberáme zase trochu tempo. A tak dookola. Občas obehneme nejakého turistu na GS-e. Tento bol teda zrovna na Afrike Twin.
A keď sa zrovna povrch nesnaží z nás vytriasť dušu, tak je fakt čím sa pokochať. Krajina je veľmi fotogenická. Okolité palmy naznačujú prítomnosť vody a teda blížiacu sa civilizáciu. Chudoba je tu často ťažko predstaviteľná a to sme v jednej z najbohatších krajín Severnej Afriky. To je mestečko Tagounite, tuto sme sa boli napapať. Jedna časť chalanov už odišla, akurát tam ešte Pavel dojedá, pozerám, že ešte aj Slávek je tu. No máme zhruba už len nejakú hodinku slnka, máme to 70 km, takže nebude to úplne prdel. Za Tagounite ťaháme spoločne s Pavlom cez Mhamit smerom ku Erkšigaga. Čas je ale neúprosný a obávam sa jazdy po tme. Mhamit. Toyota. Seat, ty prdel. Za Mhamit nás víta znova Fešfeš, no takto s nedobrým časovým fondom nás teda vôbec neteší. No aj vidím, to nemôže byť takto. To je Fešfeš, no, to nie je piesok. Čo to robí z toho predného kolesa? Musíme ísť z toho von. No a tuto vlastne rozvieril Pavel, no a ja môžem ísť do prdele teraz. Už ani neviem, ešte stále to máme aspoň 15 km podľa mňa. Je to hrozne pomaly. Ideme úplne že rovno proti slnku. Nevidíš proste, no. Záver do kempu pod Dunami ideme úplne po tme. Našťastie, aspoň posledné kilometre je už cesta dobrá. Kemp je ale fakt parádny, taká naozajstná púštna oázka. 6. deň sa potrebujeme dostať cez Dunové pole Erkšigaga a vyschnuté jazero Iriky do Fomsguit. Ráno vyrážame veľmi neskoro. Znova sa roztratíme a na meeting point pri reštaurácii Titanic dorazíme po skupinkách a každý nejak inak. A ideme sa tu pozrieť cez 3 dunky, kým nemáme veci ešte na motorke. Tu už s prvými skúsenosťami z Merzugy sa mi v Dunách jazdí trochu lepšie. Zároveň ráno je konzistencia piesku lepšia, celkom to drží. Rezervy sú tam samozrejme stále obrovské, ale už teraz je to viac zábava ako stres. A ako počuť, úplne zadarmo to tiež nie je. Po raňajkách sme si dali ešte takúto fešáckú fotku spolu pod Dunou. Vzadu, hore Dunou, moja stopa z rána. A ideme k hotelu Titanic. Veľmi neskorý odchod dneska. Už o nejakej pol 12. alebo koľko. Tak uvidíme, jak nám zase vyjde ten deň. Dunové pole nekrižujeme, ideme pistami v mape, ktoré ho obchádzajú jeho úpetím. Tu idem sám a občas neodolám si pistu spestriť malými dunkami. Tu si to kárvneme. Bolo trošku mäkšie, než som čakal. Pozadí už náš meeting point reštika Titanic. Titanic Hotel Iriky. Cesta? Fantastická. Cesta na hovno, ale dunky v okolí famózne. Já jsem to měl hodně podobně. Od obeda nás vytrhol Petr, ktorý zapadol v Dunách, tak ho ideme zachrániť. Tuto zachytený nebezpečný moment v takejto rýchlosti. Odbočujeme z cesty na súradnice zapadnutého Peťa. Co děláš? A vieš, že ideš zlým smerom? Cesta je tam?
No. My jsme se vydali v Slávku. To je Slávkovina. Zapadnúť sám na ostrom slnku nie je sranda. Unavený Petr pokračuje s nami opatrne naspäť. Tu už opatrnosti ubúda a svištíme to celkom svižne. Medzičasom v hlavnom tábore. No a nakoniec sme sa k obedu dostali aj my. Boli sme ale takí hladní, že sme fotili až keď bolo po ňom. Titanic Hotel. Letostvara loďky. A ideme ďalej. Do Fomu nejakých 60 km. Snáď to bude dobrá cesta. Ja teda nie som úplne poverčivý, ale asi som to prianie nemal hovoriť nahlas. Šutre! Nemáme radi šutre, kurva. Si zase neskontroloval, ale tlaky v gumách, vole. A dobre. No fakt to nepokračovalo príliš zábavne. Bez bola. Všetky tváre Sahary. Dunky, feš, šutre. Vyber si. Tu som v Petách znova Aldovi na PR7, ktorý má od druhého dňa chudák zlomené rebra. Ešte sa k tomu vrátime. Takúto cestu si ale teda fakt neužívam. Šutre, vole. Tu je konečne chvíľku oddychový úsek, vole, ale boha. Bolo to tam teda. Keď by to aspoň takéto už chcelo byť. No a podľa horizontu to nevyzerá, že by sa to chcelo zmeniť, no. Pesačná krajina, vole. To je cestička. Kolúsk. Už to ideme cez 20 km. Akože ono to vyzerá, že to je v pohode, ale kokos, keď tu chce človek mať nejakú rýchlosť, tak proste chytáš tie šutre jeden za druhým, ako fakt je to nepríjemné. Prifúkol som teraz gumy, vpredu mám, ja neviem, 1.7, 1.8, vzadu som dal 1.5, lebo fakt mám pocit, že to proste prerazím každú chvíľu, že cítim tie rávky, ale inak je tu pekne. Nie je to moc na užívanie si, ale je to také originálne. Hrem. No a mňamkovo to pokračovalo samozrejme, ale vyšší tlak pneu výrazne pomohol. Nosliky! Čo vy tu? Teda Titanic do reštiky. No vás spravia špís. Rubačka, no. Fuj. Nikde som nevidel tak rád asfalt ako teraz. 45 km šutrov. Peklo. Peklo. Vo Fome sme sadli na čaj a čakali. A čakali. Lenže Pavel a Alda nechodili. Napokon prišla správa, že Alda nemôže ďalej a je treba pre neho prísť autom. Ochotní domáci zariadili auto a za ľudových 150 eur ho doviezli záverečných 10 km kameňmi k nám. Medzičasom sa zotmelo, no našťastie bolo poblíž fajn ubytko a po asfalte sme tam boli coby rúb. O 7 dní vám viac povie fešák tuto. Dobre, teraz sa balíme. Za chvíľočku vyražame. Dneska to bude také viac asfaltové. Ešte potrebujeme vyriešiť nejaké peniaze v meste. A potom už nás čakajú celkom vysoké hory. Ale mal by tam byť on-off asfalt. Takže potrebujeme nejaké kilometre ponaháňať, takže snáď to pôjde.
Asfaltovým presunom do Varzazate sme sa pokochali tým klasickým Marokom, ktoré sme doposiaľ nevideli. Je ľahko pochopiteľné, prečo sem aj cestní motorkári jazdia radi. Krajina je výrazne odlišná od toho, čo máme v Európe a je sa na čo pozerať. Jaký trh. Pekný. Priamo pri filmových štúdiách sme si dali síce slabší, ale za to drahší obed a po vybavení pár mestských formalít pokračujeme do hôr. Mesto ale bolo veľmi pekné a fakt príjemne ma prekvapilo. Skóra. Ty vole, aspoň vál. Taká bežná marocká situácia. Aspoň môžete popozerať, ako to tu vyzerá. Hory v diaľke pôsobia impozantne. Po dlhých presunoch viac menej rovnou púšťou sa blíži výrazná zmena profilu trasy. Tuto taká bežná marocká dedinka s čulým životom na ceste a okolo nej. Po cestnom presune sme tu zháňali nejaké kavčo. Hora. No a nahoru som sa tak zapozeral, že som minul odbočku do rieky a musel som sa vracať. Cestarkou. Era v skale. A niekto tam býva. Kokos. Trasa riekou je celkom príjemná zmena, ale moc sa to tu nemení. Našťastie cesta koristo opustí, začne stúpať a zároveň sa trošku vlní. Jedno ďalšie z chudobných marockých obydlí. Takto si tu žijú africkí kolegos. Za dedinkou nás cesta vedie do parádneho kaňonu. Tu stretávam Pavla. No, tie velička mi zrovna nejdu veru, no. Nazďo, šefe? Čau. Nie. Oni sa zastavili na kávičku, vieš. A toto ja si vravím, ja už po tme jazdiť nejdem. Pôjde taký autobus za chvíľku. Vy jste asi, já jsem uhnul z cesty. Aha. A že pojede po asfaltce. Voda! Tu tečie voda. Wow. Kaňon je síce kráťučký, ale je veľmi pekný. Ty vole, bajkeri. K bajkerom tu mám obrovský rešpekt. Tie kilometre ničoho v silnom vetre, to nie je pre každého. Začíname seriózne stúpať. V okolí sa objavujú stromy a krajina je nezvyčajne farebná. Niekde v marockých horách. Neslnečná strana. Konečne na slnečku, ale 2 stupne. Ja som čakal, že budeme pod 10, ale nie, že budeme takto hlboko pod 10. Deň končíme v dedinke Tabant, kam všetci prichádzame patrične vymrznutí. Nasledovný deň z Tabantu máme v pláne celkom parádnu etapu cez vysoké hory. Bohužiaľ počasie nám úplne nepraje. Ráno je len tesne nad nulou a prší. Zatiaľ. Zároveň sa znovu trochu roztrácame, Jindra ide po zabudnutý pas, Alda hory obchádza a ja mám tiež zájačie úmysly. No, sme v dedinke Tabant, počasie je mrzuté, ja sa s chalanmi nepokračujem ďalej, respektíve teraz cez tie hory, lebo ma boli už niekoľko dní hrdlo a nechcem, aby ma to úplne odpálilo, takže ja idem takou alternatívnou trasou a vlastne sa spojíme zajtra alebo pozajtra, podľa toho, jak im to pôjde. 200 výškových a poletuje sneh.
Sme v Afrike a tu lieta sneh. No a ako stúpame vyššie, tak sa situácia zrovna nezlepšuje. Aj, to bude príjemné. Krása, chlapi. Krása bezbožná. Ja idem na ten Alizas. Azilale dávame nejaké jedlo a rozmrzame. Vyjde nám aj slnko a deň je znova krajší. Pokračujeme celkom peknou cestou do Kenifry, kde sa večer stretávame s väčšinou partie. Tento deň mi mikrofón nadmerne štrajkuje, nemám jediný použiteľný audiozáznam. Kenifra. Červené a červenej. Ráno sa z Kenifry snažíme napojiť naspäť na trasu rovnomerným národným parkom. Afrika ale s nami mala svoje plány. Dobré ráno pred hotelom v Kenifre. Na to parkovali naše mašiny. Balíme, balí. Tam niekde hore sme mali apartmán. Bolo to celkom pohode, celkom trošku chladno. A inak dobré. Afriku a kuja. Dotankovaný, nafúkané gumy. Už len vyraziť. Pomerne dlho stúpame dobrou asfaltovou cestou. Je zima, ideme preto pomalšie. Pavel má správnu poznámku, že to nevyzerá mimo asfalt úplne dobre. Zatiaľ si to ale svištíme slušne, nič nenasvedčuje tomu, čo má prísť. Celkom solidne mokré, takže... A ako dobre. Tým, že už máme tie gumy na pokraji životnosti, tak to ale... Ale dobrý. Volá, šmiká to dobre. Tu sa o tom presvedča aj Peter. Krása. Našli ste pekné. Jeden za na trase. Jo. Krásne šmiklavé to je. Úplne beautiful. Po fajnom blatku. Čiže na skvál ideme kamenistejšou stopou. Nech sa to tu nezadrbáva tá pneumatika. To je vole. Dobre, idem. Jindřišek jede pomalu. Trápi sa. Čo je? Čo? Fakt? No ty vole. No jo, a sme došli, stará mama. No, Vikinko. Fú. Vzhľadom na okolnosti sme po zdravej úvahe zvolili radšej návrat. Dobrý. My sme dobrí. No jo, No a problémy mali pochopiteľne všetci. Tu nám Indra spravil krásny tímový záber. Ešte predtým, ako ale začne návrat, tak fixujeme Pavlov defekt. V tomto sajrajte je to fakt radosť. Většinou si nás fotil, ty natáčel, dělal si z nás prdel, teď ti to můžeme trošku vrátit. Já ti nevím, jestli bychom si neměli dělat srandu, až budeme zase zpátky na asfaltu. Ale až to bude v tajku, víš? Až my tam budeme hlavně taky, Ale ale. já myslím, že jo, jako. Jen tam je ten správný dopravný prostředek. Tomu se nic nenalepí Na kopejtka. No, pojď zkusit. Ne. Tak ty vole, já to tam strčím a ty ne, ty jsi jak moje ženská, vole. Ještě ne.
Mindrovo. Pavla sme tu poriešili. Defekt sme opravili, ale má dieru v pneumatike, pomerne solidnú z boku. A len čo sme to otočili, tak už máme zalepený blatník, takže blatník je znova dolu. Všetci sa tešia. Pavel nedočkavý jede. Jedu. To sa ani nečistí. Ja som tam cez tie šutre šiel 50, aby sa to očistilo a nič. Ty vole. Dobre, Pavle? Dobre. Vydrž. Ty blázne. Dobre? Kam dolu? Předním kolem. Pekne. Ja som sa... Ty si jak hovado. Áno. No ty vole, si chytl tady kolej, přední kolo a už jsem jel. Ale to tady byl ten poslední, tady to. To už bude dobrý. Dobrý, krásne. Tu som mal pocit, že Pavel zabrzdil prednou brzdou. Nechápal som prečo. No jasné, no. To asi bloknul, že? Jo. No, prešli stovky kilometrov takýchto ciest, keď boli suché. Si proste ani nevšimneš, ideš. Ešte hundreš, že sa ti nepáči ten landscape. A dneska nám to ukázalo. Zase inú tvár Afriky. Tak to, kuci, dobrý? Už to vysychá, to bude dobré. Hele, jen tak poslal polohu a už je vazrou, Slávek. Pekne, Mám chtěl jít zať po cestě. jo. Jdeme to co? Dali nás na spátek. Na tvrdom povrchu sme očistili motorky, čo to šlo, a postupne sa vrátili do Kenifry. V Kenifre potom došlo na očistu a vyrazili sme za zbytkom skupiny do Azrov. Na večer sa zatiahlo a cesta bola dosť nepríjemná. Azrov je pomerne vysoko v horách a bola tam fakt zima. Takto sme sedeli na večeri. Desiatý deň sme sa z Azrov presunuli ráno iba s jemnou vložkou cez Národný park s opicami do Fézu, kde sme si spravili kultúrny program. Jdeme na McDonald's. No jasné. Podvečer vyrážame do Mediny a do neuveriteľnej spleti uličiek. Akože myslím si, že mám orientáciu celkom dobrú, ale tu som fakt nemal šancu. Navštívili sme aj niekoľko farbiární koží a asi na tretí pokus sme trafili tú najznámejšiu. Kam jdete, Čecháci? Čekaj, kam jdete, Čecháci? Tak, toto je ončo. A večer sme zakončili pár zaslúženými pivkami na hoteli. Posledný deň na africkom kontinente. Už sa len bočnými cestami presúvame na sever do Ceuty, odkiaľ sa plavíme na starý kontinent. Hello. Thank you. Bočné cestičky sú fajn, človek ide pomalším tempom a má čas trochu viac vnímať veci okolo neho a prirodzene porovnávať. A keďže sa výlet chýli k záveru, tak aj pomaly sumarizovať a hodnotiť. Loďka naspäť na starý kontinent, vole. Mostík. Z Algeciras ráno máme už len jednu úlohu, a to návrat do Malagy do depa tak, aby sme stihli večerné lietadlo. Týmto náš výlet končí. Za 12 dní sme prešli necelých 3000 km, videli mnoho tvári púšte aj Afriky a naozaj si to užili. Pozbierala sa tu výborná partia a som presvedčený, že nikto účasť neľutoval. Dúfam, že sa naše putovanie páčilo aj vám. Pri ďalšom dobrodružstve zase čaute.